Tak ja vás zdravím pri novom videu. Momentálne sme boli v Rakúsku, v meste Michalhausen, vo firme Brucha. Tam sme nakladali sendviče, také izolačné dosky, alebo ako mám nazvať, z čoho sa stavajú tie veľké haly. Predo mňou je vlastne môj kolega, ktorý ide so mňou tiež na tú istú výkladku. No ale som rád, lebo som naložil iba polovicu návesu. A to je viac menej všetko. Ešte za mňou niekde je ďalší kolega, ktorý neviem kde je, ale ten je väčšinou spomalený. Toto je asi predo mňou je ten taký rýchlik, on strašne rýchlo všade chodí. A ja som taký, že som ten zlatý stred, že nechodím nikde rýchlo ani pomaly. Máme to nejakých 809 km na výkladku. Ideme niekde pri Hanover, tam niekde ideme do nejakej dedinky. Som zvedavý, ako to tam bude vyzerať, lebo čo som pozeral mapy, tak tá firmička je malinka. Takže maximálne pre jeden kamión a my sme traja. Takže ako bol by som celkom zvedavý, čo a ako to bude nakoniec. Takže uvidíme, no. Ja len dúfam, že nikde po ceste nebude snežiť ani nič také, lebo už mám tak už celkom toho dosť, čo som naposledy stál na A3 to bolo? Nie, na A6 to bolo ešte. Na A6 som stál vtedy na Norimberg od Ambergu. Tak tam som stál asi 8 hodín. Takže bol to celkom extrém, lebo tam predbiehali kamiony a zablokovali obidva pruhy. Tým pádom sa nemohli dostať cestári ďalej a nemohli odrhnúť tú diaľnicu. Tak potom vlastne cestári chodili do protismeru a tak odhrňali diaľnicu. Tie sendviče sú dobré, to je dobrá nakladka, ale má to jednu nevýhodu, že musím viac menej otvárať obidve strany návesu, pravú aj ľavú stranu, takže to je taká nevýhoda toho, ale akože dá sa na to zvyknúť, že človek keď si zamáka, tak proste tak je to super, nie je to nič také zlé, hlavne na hovno to je vtedy, keď prší alebo sneží, vtedy to je tento nechápený dementa, čo chodí do kurháča pomaly v 60-ke alebo 70-ke, som vyfackal. Nechápem tých ľudí, čo chodia do toho kuráču, tí kokos pomaly v stovke a vtrhne tam a potom sa ešte bude vynúcovať právo. Keď tam behne v stovke, tí kokos pomaly. Ale pre takých musí byť vzduch. Tu mám nejaké vytlačky, neviem prečo, keď som raz vyťahol akartu teraz. Prednedávnom, tak mi vyhodilo aj dva vytlačky a nechápal som prečo. Tak som si ich nechal pre istotu a uvidíme, čo bude. Mám tu trocha bordel. Ale veď, to je v pohode. Zas. Ideme teraz na Znojmo. Tu nie je bohviaká cesta. A potom ideme na Prahu. Čo ani nebudem komentovať radšej. Lebo tá Praha, to je cesta jak po mento. Gaštany zbierať. Jaj, bože. Dlho som nerobil takéto video, že by som niečo rozprával, lebo väčšinou je to stále o tom istom. Naložím, vyložím a idem a podľa mňa to nie je taký content na to, aby som neustále niečo rozprával v každom videu, lebo to by ste počúvali viac menej stále to isté dokola. Čo by nudilo aj mňa a istotne aj vás. Takže preto nerobím také videá, lebo není vlastne o čom stále robiť tie videá, keď je to iba jazda, proste ja nemám nič nové, čo by som mohol povedať. Na tej cisterne to nie je také, že proste urobím video, ako tankujem, urobím video, ako vytankujem a čo mám k tomu povedať.
predsa na tej plachte, keď som momentálne teraz, tak tam je toho, čo natočiť aj urobiť, ale na tej firme, čo som bol, tak som sa pýtal, či môžem natáčať, podal mi, že nie, že si to nepraje. Tak rešpektujem a hotovo. Ale podľa mňa na výkladke budem môcť natáčať nejaké videá, takže tam uvidíte aspoň výkladku, ako prebieha. Lebo predsa je to oveľa menšia firma a oni to tak moc neriešia. Po 300 metroch na kruhovom objazde použite druhý výjazd. Ja vám potom ukážem, čo urobil kolega teraz prednedávnom na cisterne, ten čo je predo mňou, lebo teraz vlastne všetci, čo sme boli na cisternách, tak nás prehodili na plachty, lebo absolútne nie robota na cisternu. Skrz to, že čo my vozíme to Holandsko, tak to teraz dali väčšinu do Belgicka a my máme pumpy a tam oni požadujú, aby sme mali kompresor, ale pritom je to skoro to isté, pumpa a kompresor je viac menej to isté. Po 600 metroch, ale neviem, z akého dôvodu proste to nemôžeme nosiť, lebo máme pumpy a nemáme kompresory. Takže to teraz padlo na určitý čas. Takže uvidíme, čo bude na budúci mesiac, či vlastne už budeme mať znova to Holandsko. To by bolo super, lebo to bolo 1300 km tam približne a 1300 naspäť. Lebo to na 4-5 dní so všetkým. Takže to asi bolo super. Tieto plachty sú také, že väčšinou jeden deň naložím a na druhý deň vyložím. Ale keďže teraz ideme trocha ďalej a mali sme nakladku trocha neskôr ako ráno, tak v kľude môžeme vykladať až buď zajtra po obede alebo až piatok, lebo všeobecne to je tak spravené, že na tej plachte, že neustále vykladám ten druhý deň. Po 400 metroch na kruhovom objazde použite druhý výjazd. Jeden deň naložím, druhý deň vyložím. Tak toto je väčšinou zaužívané. Vlastne teraz teoreticky by sme stíhali vyložiť zajtra, ale uvidíme, čo bude na cestách. Či budú zasnežené. No takto. Použite druhý výjazd. Kolegovi som povedal, nech jazdí normálne, ale očividne jazdí až moc normálne. Čo sa mi na ňo nepozdáva, lebo to je hlavný utekač. Tu môžeme vidieť typického dementa. Po ceste 4 km. Ja vám, no, vrátim sa k tomu, že potom vám vlastne ukážem, čo urobil ten môj kolega. Normálne zlomil disk. Ja vám to odfotím, keď budem na firme, jak tam ten disk ešte bude. A on to vlastne zistil a vtedy, keď prišiel na výkladku s cisternou a kontroloval si náves. Ja to robím vždy, keď zastavím, že kontrolujem hlavne kolesa a nejaké tie dôležité veci, ako sú hadice a tak. No a ono celý kolo dokola zlomil, čo som nepochopil, ako sa to dokázalo dať. Ale čo sme sa bavili s niektorými ľuďmi aj s ním, tak on povedal, že to mohlo byť vtedy, keď sa otáčal, keď bol naložený. Lenže mám niektoré firmy, hlavne v Salzburgu je taká firma, kde sa otáčaš viac menej na mieste. Takže ty keď si naložený a máš tam naložený 27 tón a vážiš 40 tón niečo, tak tie kolo sa má celkom záber, keď sa točíš na mieste.
super. Takže malo celkom záber tie kolesa, takže podľa mňa vtedy mu práskol a už niekde po ceste mu sa mu zlomil. To má to šťastie, že to koleso nevyletelo a niekoho netrafilo. Ale tak bolo to z pravej strany, takže keby mu to koleso odpadlo, tak by letelo do príkopy niekde. Ja mám momentálne zapojený úplne nový návec, ktorý má vlastne teraz za sebou druhú nákladku. A uvidíme, čo to bude, lebo na tých parkoviskách, keď stojím, na väčšinou vidia ľudia nový náves, tak prvé, čo urobia, tak ho hneď narežu, aby bola taká akože pamiatka. To sa mi stalo už viackrát, lebo som išiel z Nemecka s novým návesom, stál som asi po 100 km. Zaparkoval som, ráno sa zobudím a hneď tam boli dve fajky vyrobené. Nový náves, čo mal odjazdených 100 km a možno 2 hodiny jazdy. A už tam bola rozrezaná plachta. Takže Nemecko špinavé v tomto je úplný vygrc. To sa nečudujem, že keby tam niečo ukradli. Kradnú dosť často tie kliny. Kliny vlastne je ten žltý trojuholník, alebo ak to nazvať, na zabezpečenie vozidla proti pohybu, keď je odpojený. Oni keď to vidia nové, tak to zoberú, lebo to zoberie človek behom 2 sekúnd. Takže to by sa dalo nejakú ukradnúť rýchlo. Plus kolega si dáva na kaslík, očividne drží jak na dvere. Keď sa na to pozrieme, tak pokračujte po ceste 2 km. Na to fajko má ten držiak hneď. A to má z toho dôvodu, že keby sa mu otvoril kaslík, tak aby sa mu neotvoril, aby mu nevypadlo stadiaľ všetko, ako rohy a takéto veci. My nosíme na